Mladí reportéri zo základnej školy Karola Kofnera sa rozhodli posvätiť si na tému bezobalové varenie. Najprv sa vybrali do obchodu, kde im ochotná pani predávačka zabalila syr do včelieho obalu. Ďalej použili znova použiteľné sieťky, kde nakúpili ďalšie potraviny ako cibulu a zemiaky. Všetko zaplatili a hor sa na varenie. Vymysleli si recept, ktorý nepotrebuje ani tanier. Vydlabali chlieb, aj vnútro chlebíka neskôr spotrebovali. Avšak mladé reportérky neostali iba pri jednom recepte. Variť bezobalovo sa dá aj tak, že spotrebitelia nekúpia mäso v plastových obaloch, ale priamo u mesiara alebo u šikovného suseda, ktorý chová vajcia a zeleninu u ľudí na tržnici do vlastných prinesených obalov, alebo aspoň vybrať také obaly, ktoré sa dajú znovu použiť či recyklovať, alebo aspoň nie je obalený obal v obale. Existujú aj obchody, kde vážia potraviny a drogériu do prinesených nádob. Je na ľuďoch, akú možnosť si ako bežní spotrebitelia vyberú. Opýtali sme sa v mesiarstve v Sládkovičove, či by nám zabalili mäso do prineseného obalu, na čo nám odpovedali. Hygiena nám nedovolí baliť do vlastných nádob mäso a nemäsové výrobky. Musíme používať takéto potravinové fólie, do toho sa to zabalí. A potom máme zmluvu s firmou, ktorej odvádzame peniaze za to, koľko takéhoto obalového materiálu sa dostane od nás von ako z firmy. Opýtali sme sa Kataríny Kreter, prečo musia firmy platiť za obaly. Všetci výrobcovia, ktorí uvádzajú na trh balené výrobky v obaloch, majú povinnosť postarať sa o tie obaly aj potom, ako sa stanú odpadom. Opýtali sme sa regionálneho úradu verejného zdravotníctva, či existuje nariadenie, ktoré nakazuje baliť iba do prinesených obalov. Nikdy nie je napísané, že do vlastných obalov vám nesmie niekto predať niečo. V niektorých väčších mestách existujú bezobalové obchody, kde vám aj do prinesených nádob navážia potraviny. Aj Katarína Kreter z OZVN Vipak potvrdila. Dobrými trikmi je používanie vlastnej tašky a v tých obchodoch, kde je to možné, si nosenie vlastných nádob napríklad. Treba nájsť taký obchod, ktorý je ochotný im naložiť aj veci, ktoré sa balia do vlastných nádob. Na environmentálnej výchove, ktorú mávajú žiaci v 5. ročníku, si deti šili vrecká zo starých záclon. Nie len tak recyklovali textil, ale tým, že ich budú používať miesto jednorázových plastových vreciek, šetria životné prostredie. Mnohé ekosystémy sa tak môžu obnovovať a rozvíjať bez toho, že by boli zaťažené ďalším plastovým odpadom.